Čau. Chceš ma zdiskreditovať? Čo sa odrazu všetci tak odťahujete? Zmizni. Keď som ťa trtkal, tak som ti nevadil. Vtedy som ťa nediskreditoval, čo? Na tú tvoju fajku nezabudnem do smrti. Vypadni! Čo z teba urobilo, ministerko? Čo, táto? Áno, inak ti to neviem totiž predstaviť. Koho si vyfajčila? Šéfa, fúzatého, alebo stačilo, že si pretiahla drapáka? Pusti ma! Áno, tak si ho vyfúkala. Že až zomrel. To je super, ne? Miesto za exitus. Čo keby som o tom natočil video, ha? Alebo stačí, že by som do sveta pustil jednu nahrávku, kde sa spojila so mnou a s drápákom proti fúzatému. Takú nahrávku nemáš. Si slista? Čo chceš? Zaujímalo by ma, komu teraz budeš lízať gule. Mne alebo fúzatému, čo? Čo ťa tak vytočilo, hm? Bol za mnou Maxovský. Znaka. S tým nemám nič spoločné. Ty čo, ty nevieš, čo sa robíš v tvojom podniku? Pane Bože, ty sa fakt ešte nič nenaučila. Prečo za tebou bol? Predstav si, nepriamo ma obvinil z vraždy toho písálka. Aj toho mafiánskeho právnika, košického. O tom nič neviem. No tak si urob poriadok medzi svojimi ľuďmi. Lebo inak aj ja natočím jedno videjko. A určite na mne budem ožratý ako šéf. Dobre, zastavím to. Rozumiem.